Ahojte kamaráti, v tomto videu vám predstavím niekoľko ukážok zo stavebnice Merkur, ktoré som postavil a pár z nich vám aj dnes predvediem, tak poďme na to. Na úvod niečo jednoduché na rozcvičenie prstov. Jednoduché spojenie dvoch súčiastok s skrutkami a maticami. Matičku pridržím kľúčikom a doťahujem skrutkovačom. Vedeli ste, že skrutka je najjednoduchší stroj? Tu chystám koľajnice pre malý vláčik. Treba im dať správny rozstup, aby sa vláčik nevykoľajil. A vláčik perfektne fujazdí. Poďme ďalej. Doťahujem koleso a vkladám hriadel do konštrukcie. Doťahujem držiak výstupného hriadela, aby to bolo pevné a na presnom mieste. A tu vidíte, ako tento mechanizmus funguje. Ďalšia ukážka sú kardanové kĺby, ku ktorým sa vrátime za chvíľočku. Korunkové a kuželové ozubené kolesá vám tiež objasním za chvíľku. Tu skladám podľa návodu jednoduchý ampermeter. Montujem a priťahujem ciferník, ktorý som urobil z tvrdého papiera. Po pripojení do elektrického obvodu strelka ukáže na ciferníku, aký prúd preteká obvodom. Funguje to na princípe magnetizmu. A žiarovka sa samozrejme rozsvieti. Ukáže. Neviem, jak sa to volá. Táto ukážka je mix niekoľkých prevodov ozubenými kolesami a gumičkou. Gumička umožňuje aj vyosenie hriadelu. Tento zázrak je pácový podvozok, ktorý má silu slona. Nezastaví sa, ale pretlačí predmety, alebo sa proste prekotí. Ďakujem za pozornosť a nezabudnite dať na moje video like a taktiež mi dajte odber.